Slovensko ukazuje, že nie je pravda to, čo o nás tvrdia, keby nás nemali. A ja verím, áno, toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska. Áno, sú tu veľmi vzdelaní ľudia a málo kto vás rozumie. Toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska, málo kto vás rozumie. Máme euro, toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska. Máme euro, málo kto vás rozumie. Toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska. Sú s tým spojené problémy. Máme euro, toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska. Slovensko ukazuje, málo kto vás rozumie. Keď niečo sa bude diať, áno, ochrana ľudí, že nesúhlasíme, súhlasil, že nesúhlasíme, áno, máme euro, Slovensko ukazuje, málo kto vás rozumie.